V lesoch v súčasnosti sa nám rozbehla hubárska sezóna a preto by sme aj chceli upozorniť návštevníkov lesa na nebezpečenstvá, ktoré by mohli prípadne ich v lese stretnúť alebo sa vyskytnúť. Preto odporúčame návštevníkom lesa, aby sa pohybovali v lese tak, že dajú o sebe vedieť. Je to hlavne kvôli stretu so zverou, hlavne s medveďom. Medveď musí o nás vedieť, že sme v lese, že sme v prírode a vtedy by žiadne nebezpečenstvo stretu nemalo vznikať. On má vynikajúci sluch, aj čuch, teda ona samozrejme vie, ale keď ideme potichučky v lese, tak tým pádom môže nastať situácia, že sa dostaneme do nejakej bezprostrednej blízkosti a vtedy môže samozrejme nastať nejaká obrana toho medveďa, čiže ponímanie útok. Najlepšie je predchádzať týmto stretom, tomuto nebezpečenstvu, nepohybovať sa v lese mimo takých turistických chodníkov alebo mimo ciest, nesnažiť sa byť úplne tichučko, dať o sebe vedieť, to znamená niekedy si sem tam odkašľať, zapískať alebo šuchnúť nohou, aby sme boli počuteľní. Neskracovať si napríklad nejaké chodníky alebo cestičky cez hustejší porast v lese, lebo je tam pravdepodobnosť, že môže tam byť medveď alebo nejaká zver, ktorú môžeme vyplašiť. Taktiež nebezpečné môže byť, ak ideme so psíkom na vychádzku, pustíme psíka na voľno a pes, keď natrafí na medveďa, tak automaticky sa zľakne, vracia sa naspäť ku človeku a vlastne medveď sa rozbehne za psom a vlastne pes nám toho medveďa, dá sa povedať, že privábi. Čokoľvek, čo môže upovedomiť to, že sme v lese, je opodstatnené, už či sú to tie roľničky alebo zvončeky, prípadne aj sprej na medveďa, ale myslím si, že niekedy, keď sa dostaneme do fakt blízkeho stretu, možno aj nestihneme ten sprej vybrať. Ďalší bod, ako sa správať, je nepohybovať sa skoro ráno v lese a taktiež večer za sumraku, vtedy je prakticky medveď alebo aj zver aktívna, hlavne tá noc. Taktiež prosíme aj návštevníkov lesa, ak idú do lesa, do prírody, tak odpadky nevyhadzovať vonku alebo nejaké zvyšky jedál. Odpadky treba brať domov, prípadne máme vybudovanú sieť altánkov, prístrežkov a pri každom tom prístrežku sú odpadkové koše, ktoré pravidelne vymieňame. Čo sa týka početnosti medveďov, tak na základe fotopáscí, ktoré máme pravidelne rozmiestnené, evidujeme jednu medvedicu s 3 mladými, lokalita pod Muráňom, jednu medvedicu s jedným mladým, jedného veľkého medveďa a bližšie k hute pozorujeme 2 takých menších medveďov samostatne. Čiže v našom revíri je zhruba 3000 hektárov, početnosť je nejakých 9 kusov. Najlepšia je prevencia, predchádzať týmto stretnutiam a keď budeme dodržiavať nejaké tie základné pravidlá, tak s medveďom sa nestretneme. O nejaký mesiac to bude aj jelenia ruja. To je zase obdobie, kedy je aktívna vysoká zver. Tá aktivita je značná aj počas dňa a tam vzniká zase nebezpečenstvo na cestách pre auta alebo aj pre cyklistov. Jelene či jelenice sú tou aktivitou vyplašené tej ruji a taktiež tam tá obozretnosť je oveľa menšia, preto dosť často vznikajú strety hlavne s dopravnými prostriedkami. Ďalšie nebezpečenstvo, ktoré ale zase hrozí pre les, nie pre človeka, v súčasnosti je to, že je sucho, tak je nebezpečenstvo vzniku požiarov. Okresný úrad, Pozemkový lesný odbor, vydal aj usmernenie, kde je obmedzené využívanie lesa verejnosťou. Tým pádom verejnosť sa môže pohybovať len po vyznačených turistických trasách a turistických chodníkoch.